Na investovaní nie je nič ťažké. Naučiť sa, čo je to dividenda, akcia, ETF alebo zložený úrok, viete za 15 až 20 hodín výučby. Najväčší problém ale väčšiny ľudí je, že túto výučbu odkladajú 15 až 20 rokov a buď začnú investovať neskoro, alebo neinvestujú vôbec. A presne tak je to so všetkým. My ľudia sme naučení na určitý stereotyp a výjsť z komfortnej zóny, naučiť sa niečo nové alebo začať s niečím novým už také jednoduché nie je. Samozrejme čes výnimka. V dnešnom videu si povieme, čo to vlastne ETF fond je a prečo je pre každého jedného investora taký dôležitý. Na začiatku si povedzme, ako môžeme investovať na akciovom trhu. Poznáme dva spôsoby, a to nákup jednotlivých akcií alebo nákup fondov alebo ETF fondov. Nákup jednotlivých akcií si vyžaduje určitú skúsenosť. Najprv musíte nájsť dobrú akciovú spoločnosť, ako je Meta, Microsoft, Apple alebo výrobca čipov Nvidia. Potom si k nej urobíte nejakú analýzu, pozrite si jej finančné výsledky, ako sa spoločnosti darí, či nie je moc zadlžená, aké má obraty, zisky a keď sa vám spoločnosť páči, vypočítate si jej férovú cenu, za akú by ste ju nakúpili. No sami vidíte, že to nie je až také jednoduché. Čo je ale jednoduché je nákup ETF fondov. Tam už zase také skúsenosti nepotrebujete. Najprv si ale povedzme, čo toto ETF-ko je. ETF alebo Exchange Traded Fund je fond obchodovateľný na burze, kde nákupom tohto ETF-ka vlastníte košík akcií, ktoré sú v danom fonde. ETF fondy zvyčajne sledujú indexy, cenu komodít alebo dlhopisov a kopírujú ich výkonnosť. Príkladom sú ETF fondy, ktoré sledujú výkonnosť najznámejšieho indexu S&P 500. Tento fond zahŕňa výkonnosť 500 najväčších verejne obchodovateľných spoločností v USA, ako sú spoločnosti Microsoft, Amazon, Apple, Coca-Cola, Pepsi alebo Tesla. Každú akciu v pomere, v akom sa nachádza v rebríčku 500 najväčších spoločností v USA podľa veľkosti. Čím má spoločnosť väčšiu kapitalizáciu, tým vlastníte väčšiu časť danej akcie. Ďalšie najznámejšie indexy sú Nasdaq 100, ktorý sleduje 100 najväčších technologických spoločností v USA, či Dow Jones, ktorý sleduje 30 najvýznamnejších amerických spoločností, alebo DAX, ktorý sleduje 30 najväčších nemeckých spoločností, či svetový index MSCI World, ktorý sleduje akcie z 23 najrozvinutejších trhov po celom svete. ETF-ko môžete mať aj na zlato. Toto ETF-ko bude kopírovať cenu zlata a investorovi môže poskytnúť jednoduchý a nákladovo efektívny spôsob, ako investovať do zlata bez potreby fyzického vlastníctva. ETF-ka sú investorov obľúbené kvôli nízkym nákladom. Takisto, ak ste daňový rezident na Slovensku a držíte ETF-ko minimálne 1 rok, tak sa sťahuje na vás časový test a v prípade, že tento časový test dodržíte, to je ten 1 rok, tak nemusíte platiť žiadnu daň zo zisku. V Čechách sú to 3 roky. A prečo radšej nakupovať ETF-ka namiesto nákupu jednotlivých akcií? Odpoveď je jednoduchá. Tí, ktorí nakupujú jednotlivé akcie, majú problém porážať v rámci výkonnosti pasívnych investorov, teda tých, ktorí držia najznámejšie ETF-ka na svete. Investovanie môže byť jednoduché. Stačí si len vybrať správne ETF-ka a tie už urobia robotu za vás. Vy len sledujete, ako váš majetok rastie. Krásny večer, priatelia.